Ahojte, je nedeľa 21. decembra a my sa vydávame na otvorenie tunela Višňové, kde sa dnes konajú vianočné trhy. Som zvedavý, ako to tam bude prebiehať. Zatiaľ sme tu cestovali približne hodinu, teda hodinu sme stali v kolóne, odparkovali sme auto a ideme na to. Tunel Višňové je pred nami, užite si dnešné video. Pomaličky vchádzame a dúfam, že tu bude nejaké jedlo, pretože som celkom hladný. Tak, otvorenie tunela Višňové. Tu nám začínajú prvé stánky a prvé rady na jedlo. Langošareň. No uvidíme, čo tam bude ďalej. Či tam bude možno nejaký punč a podobne. Necháme sa prekvapiť. Tak pozrite, takto je to tu zorganizované. Prišiel dokonca aj oneskorený Mikuláš, ale tunel je tiež oneskorený, takže nie sa čomu čudovať. Ohrievače, kopec ľudí, ale musím povedať, že zatiaľ z toho nejakú vianočnú atmosféru a náladu necítim osobne. Neviem. Ale trpdelníky tu rozvoňávajú, to je pravda. Takže jedlo sa na vianočných trhoch v tuneli Višňové, alebo teda pred tunelom Višňové dá kúpiť. Ale sú tu celkom rady, čo neviem, či sa mi chce čakať, ale možno, že vystavíme radu. Food trucky s jedlom a stany, kde si môžete svoje jedlo pred tunelom Višňové vychutnať. A samozrejme, ako na správnych vianočných trhoch, nesmú chýbať ani vystúpenia. Neviem, zaujímavé. Môžete dať potom do komentára svoj názor, čo na to hovoríte a akú atmosféru cítite z tohto videa. Skupina Aka People dotvára vianočnú atmosféru, ale neviem. Uznajte sami, pozrite. Možno keby nasnežilo, by to vyzeralo viacej vianočne. Po prípade možno nejaký veľký vianočný strom na diaľnici, čo poviete? Táto udalosť je určite veľmi medializovaná, pretože je to na Slovensku veľký milník, že sa konečne otvára tunel Višňové a my budeme môcť konečne obísť Strečno. Tak a poďme sa pozrieť do samotného tunela, ako to tam vyzerá. Určite ako klasický normálny tunel, ale toľko ľudí v tuneli len tak určite neuvidíme. V tuneli dnes zrejme prebiehajú aj exkurzie, ale na to dnes nemáme čas, pretože večer máme vystúpenie na živom Betleheme vo Svrčinovci. Takže len takto zrýchla tunel Višňové. No pozrite na to. To je promenáda. Možno, že keby tu je prívoj, more, trošku teplejšie a stánky, človek sa cíti ako niekde na Makarskej. Osobne som čakal možno, že vianočné trhy budú priamo vo vnútri, že budú food trucky, stánky a nejaké vystúpenia priamo v tuneli, ale zrejme nie teda. Všetko, čo sa týka trhov, je vonku a vo vnútri sa môžeme zrejme iba prejsť. Uvidíme, možno, že niečo ďalej bude, ale pochybujem. Tuto zrejme prebiehajú exkurzie a prehľadky komentované. No a čo si môžeme povedať o tuneli Višňové? Ja nie som teda nejaký zaujatý do diaľnic, do ciest a podobne. A jediné, čo viem, že tunel Višňové meria 7,5 metra. Aďo, koľko stávali tunel Višňové, vieš? 25 rokov. A vraj 25 rokov tento tunel stavali a konečne sme sa dočkali. Takže tu nám promenáda v tuneli Višňové končí. Obraciame sa a ideme teda do tej druhej časti, ktorou vyjdeme von. Tak, tunelom v tuneli prechádzame do druhej rúry. Ľudia rovnako nadšení ako v tej prvej. A nie je tu teda o nič menej ľudí, ako bolo vedľa. Tak z tunela Višňové sme vonku a vlastne keď sme prechádzali,
Keď sme prechádzali z jednej strany na druhú, tak únikovým tunelom. Tu vidíme východ z únikového tunela. No, slávnostné otvorenie super, spojené s vianočnými trhami, neviem. Asi som s tým neúplne stotožnený, ale tak zaujímavé, že to spojili práve s týmto. Priťahlo to určite veľa ľudí aj skrz tie vianočné trhy. Ešte si to pozrieme z vrchu, ako to vyzerá pred tunelom. Sme tuto na portáli, vlastne pod nami už je tunel. A tu je les, tu sa prechádzajú srny. Takže hore diaľnica pre srny, dole diaľnica pre nás. Takéto výhľady sponad tunela. Celkom pekná panoráma, musím povedať. Pri tuneli sa nachádza aj takáto hasická zbrojnica s takýmito strojmi. Aha, co sa pohlo? Tak zrejme ďalkové ovládanie. No a našli sme teda aj vianočný stromček. Čiže vianočný stromček nechýba ani na dnešnom otvorení. No a poďme sa pozrieť, aké tu majú auta. Aha, takže asi iba jedno. Z hľadiska bezpečnosti určite nemôže pri tuneli chýbať. Tých hasičských vozidel je tu viacej predsa len. Samozrejme, myslel som si, že tu bude niečo viac, ale že tu nebude teda iba jedno hasičské auto. Takže je tu aj takáto výstava hasičských vozidel pri tuneli. Tak pán moderátor rozpráva, že punču majú ešte dosť, že ľudia sa ešte môžu zohriať horúcim punčom, no ale my už sa pomaličky točíme a ideme domov, pretože čas sa kráti a ja musím byť už o 4:00 na generálke na vianočné trhy, ale o tom potom video urobím z vianočných trhov, teda zo živého Betlehema neskôr. Poďme si to ešte popozerať, možno nasiať atmosféru a pomaličky sa vrácame k autu. Ľudia stále pribúdajú, musím povedať, že naozaj je tu strašne veľa ľudí. Rozhodli sme sa predsa len na chvíľu počkať a dať si punč. A tu máme ceny. Alko punč 3,50, nealko 3 a turbo punč 4,50. No, nie je to úplne najdrahšie v porovnaní s inými veľkými vianočnými trhami. Tu vraj všetko zadarmo. Ale alkoholický punč na týchto trhoch nedostanete. Iba nealko, všetko nealko. Už sme práve svoj nealko punč dopili, bol teda zadarmo, ako hovorili, že je tu všetko zadarmo. Neviem, ako je to s jedlom, na jedlo sa nám teda čakať nechcelo, ale vychutnali sme si aspoň ten nealko punč. Trošku sme sa zohriali, no a ideme pomaly k autu. Sám som zvedavý, koľko nám bude cesta naspäť k autu trvať. Bolo tu veľa ľudí, určite zaujímavá akcia, ale vianočnú atmosféru z toho cítiť moc nebolo. Ak sa vám video páčilo, zanechajte like, nezabudnite dať odber na tento kanál, pretože to pomáha kanálu rásť, aby vám neuniklo ďalšie zaujímavé video a vidíme sa na budúce. Ahojte.